Však chod sa pozrieť, či sú tam. A kde sú? Gretula, čau. Povedz. Tak ja sa pozriem. No pozri sa. Ty brďové, to je plné auto, len handier. A topánok. A dvaja malí šraci. Ahoj. Tak to je iné. No. Teo, s Teom to je iné. Ahoj. S Teom je horúce objatie a tuto s týmto... Ahaj. A poď sem, čo to máš? Čo to je? Také guličky. Guličky, fare. A kto ti to dal? Vedúca. A za čo? To každému dala darček nejaký? Nie. A No. prečo tebe? Každému. Každému takéto guličky? Dobrému, Ale dobrému. nie A musel každému, byť ale len dobrý. tak. Iba ja som si... Iba ja som Ty si dobrý. si to vybral? Jaj. A Ja ostatným som čo si dala? vybrala ako prvý. Aha. Prečo? Lebo som mal najviac takých bodov. Ty si mal najviac bodov? Ty si bol najšikovnejší z nich No všetkých? tak, ale Fúha. za ten deň. Ja za ten deň. Si sa hrali nejakú hru však. Aha. Nie také, že za poslušnosť. Za poslušnosť? No. A na budúci rok tam pôjdeš zase? Jak to mám vedieť? Bolo fajn? No, A koľko to stálo? Však to mamina musela platiť, nie? to neviem. No tak musíš šetriť. Máš pokladňu, si šikovný a musíš šetriť. Ale ja si šetrím s Teom. Ja viem, Čo no, chceš tak s budete Teom? šetriť na výlet. 6-dňový tábor, či čo to máte? Tábor sa to volá? Niečo dať? Tábor Levitov. Tábor Levitov, to boli sami chalani? Pozor, to je... Aj baby boli? A ty čo dostali? Čo vážne hrali? veci, to- Čo tu narobíš? Slnečník si dal spálený. V Demenovskej doline. Hneď to tam je na začiatku. Sme boli v Demonovskej jaskyni ľadovej. Fakt? Ste aj vy boli. Viete čo, môj papi chodil do potoka Udicu? lučného koníka Lučná koníka? a potom prišiel pstruh a zjedol toho koníka vo vode. Struh, vo vode. A nič. Bol A práve takýto takoto tučný štvalo, vedľa rybár, takéto tak pstruhy, chytil a oni. Posledná ryba. To chápem. Posledná šiesta ryba. Gabriel, a budeš rybárom ako ocko? Áno, áno. Ako papi? Ako papi? Áno, no dobre. Jasné, rybár musí byť každý. Aj kuchárom budeš takým dobrým ako papi? Chceš byť rýbar, nemôžeš si A ja nemôžem byť rybár, lebo ja som zajíček a žiadny zajac nechytal nikdy ryby, vieš. Takže ja mám smolu. Vidíš, ale Smrdí to. vidíš, že mu to smrdí a pritom chce byť rýbar. Je tu niekde hadicu, chalani. Hadicu, Čo robíš? Hadicu jeden chytí. Jeden chytí hadicu. Ale zmrzliny majú, no tak čo Nie, máš? tuto, koniec hadice. No ten koniec mi daj sem. No však dobre, sem. Nemôžeš aj cukrárni byť, aj robiť. To môže, sem. A držať. A trošku pustiť vodu. Tak ale bolo Koľko si teplo. vodu? Nie. Aha, dobre. Dobre.
Ešte Dobre, trošku. poď ešte, daj, povol. Papi to nevie robiť ešte naučí. Dobre, nechaj tiec. Pozri, teraz ich takto osprchujeme. Čo fuj, však to je strašné jedlo. No pozri, takto ich tu normálne vykúpeme, oni ožijú trocha, virtuálne. Teraz mi daj toto sem. Sem, tak výborne. A pozor teraz, pliechame. Hej! A kávičku? Kávičku tu máš, majstre. Kávičku, teraz nemáme čas. Aj, studená. Poumývame Bruno, tu rybičky sa kúkni, v druhej Bruno. vode. Gabriel, Teraz, tu sa poriadne. pozeraj. Dobre? Gabriel. Sú také šmiklavé však. A stále sú šmiklavé. Neviem prečo. Štyri. Šmikajú. Celú noc sa tam šmikali v tej ladničke. Krajšie by boli, keby boli z hlavou. Čo boli s tou hlavou? Tú hlavu v druhej vode umieme a budeme ich sušiť. Jaj, teraz do sušičky idú. Do sušičky. Počúvaj, pred rokom, keď Filip doniesol ryby na Vianoce a u mňa to zabíjal, ale potom príde sťahovať. Papi, prečo mu dávaš ten kabát dole? Dobre! Prečo dávaš tej rybe ten kabát dole? Už vie. Gabričku, aký to je kabát? Dobre vyumývame. Teraz je fuj, teraz. Není? Vonia? Vonia ako ryba, nie? Ukáž? Rybacina normálna. Poriadna rybacina. Počkaj, tak ja upracem trochu. Potom ešte jedna tu. Môžem aj ja. Zmestí sa to. Môžem aj ja. Tak to počkaj, nechaj. Tu ruky nemáš čisté. Máš? Opláknuť, tam je voda. Teraz zober túto rybu a daj ju tak, ako dávaš ty. Tak a teraz ešte tu. Dobre? No a jednu dáme sem a hotovo. Dobre? No, nechaj to Počkaj, Gabrielovi. Gabriel No, Gabriel bude si dávať. umie Gabriel bude ručičky. dávať. Umie si ručičky, pozor teraz. Gabriel, Dobre, nie, opačne musíš. Chvost musíme dať tam, vidíš, ako idú pekne. A položíš do úďare. Výborne, dobre, decka, pozrite. Trošku urobíme také miesto medzi nimi, že aby ten dym mohol trochu ísť, dobre? A má rekord. Pozri sa. Neuveriteľné. Takto asi by to mohlo byť, nie? Je to zhruba dobre? Dobre, tam položil rekord. A ideme ideme pozrieť teraz na oheň. Musíme pozrieť na oheň, aby sme mali už plameň. A už horel? Normálne horel plameň? Už ide. Ukáž? Dobre. Počkáme, bola tam vnútri voda, musíme trošku počkať, aby to... A dymí to tam? Aha, dymí to. No dobre. A jaký dym? Najprv musí byť trošku teplý dym, vieš? Ešte zimný, to je nič, to je studené. Cítiš teplo? Na ruku musíš.
cítiť, nie dýchať. Dáš ruku a vyskúšaj tam teplý vzduch. Tá rybička sa musí trošku zohriať, vieš? No skús, není ešte teplá, počkáme chvíľu. To je málo. Počkáme chvíľu, niečo tu stredilo. Najprv myslel, Že klobásky že udíme. 3, potom že 5 a potom že 8. Joj, hrozné. Čiže koľko? Toto je ale úžasné. Ale čo? Sa kúk? Čo? Na ryby sa kúk? Kúkajú? Kúkne? Ale by vedeli, Ryby ako kúkajú, vyzerajú. ryby kúkajú. Ja som videl takú rybu, išla okolo, že kuk. Kúk. Nevedel, o čom Kúk. rozpráva. Kúk. Ale dobre, 3 hodiny, dobre? No, za 3 hodiny kúkneme.